zo svojej skrinky a dáme ich do batoha, veď na nás už čaká škola. Naše panie učiteľky pracovali ako včielky, boli s nami v každej chvíli a veľa nás naučili. 1, 2, 3, 4, 5, dávno vieme na spameť 6 a 7 a ďalej 8. Aj tie čísla poznať môžeš. 9, 10. Dáme bodku, čísla vieme na jednotku. Dokážeme toho veľa, vieme cvičiť, pekne stierať, namalovať slnko, stromček, motýla aj malý domček. Urobíme do hodiny slimáčikov z plastelíny, lietadlá zo stavebnice, aj farebné pohľadnice. Nemôžeme len tak sedieť, chceme toho veľa vedieť. Nakoniec vám ukážeme, že písmená čítať vieme. A ako auto, B ako byt, S ako celý cykloník, D ako dážnik, E ako egreš, F ako figa, ktorú nezieš, G ako gombík, H ako had, Ch ako chlebík, čo máš rád. milá školka, my sa teda učíme, po prázdninách totiž všetci do školičky frčíme. Bolo prima, každý deň sa školke hrať. Bol som šťastný, budem na ňu spomínať. V škole budem písať, čítať, počítať. Nezabudnúť zmerať práce, ščítavať a odčítať. V škole budem písať, čítať, počítať. Nezabudnem však vy stále, pevný, dobrý kamarát. Idem s mamou ulicou, idem v škôlke s veľkou kyticou. Milá škôlka, mám pre teba zvesť. Nie som malý drobec, už mám 6. Kto má 6, počítať musí byť. So škôlkou sa treba rozlúčiť. S Bohom škôlka, naše postielky. Kto má 6, je pre vás priveľký. S Bohom škôlka, naše stoličky. Nikto nezostáva maličký. S Bohom škôlka a náš milý tvor, vyrástol som ako smliečok z hôr. Pane učiteľky, rád som v škôlke bol, kytica je pre váš na váš stôl. Na jeseň, keď budú padať gaštany, pôjdem do školy a budem vzdelaný. Skôr než od vás odídeme, poďakovať sa vám chceme. Kvietočky vám chceme dať, ale najprv z veľkej lásky ešte pekne zaspievať.
vám, že ste takí zlatí, krásni, dobré deti. Ďakujeme veľmi pekne. Sa nás tak dobre stará. Jonáško, Ďakujem pekne. super. Pripraviť sa. 1, 2.